Takže pobí recept. Kamo, tento časť, rap, text, príbeh len je o mňa. Keď to budeš počúvať, tak to si daj to srdiečko, kamo, haha. Ale nesmejte sa, lebo to je rap, to je fakt, to je pesnička, ideme na to, pobí recept. Pusti, kamo. Takže ahoj kote, keď som mal 12, tak som ťa vždy volal vonka, ty si neprišla. Ty si sa len odo mňa začňať. Ahoj kote, chcem ti povedať, že som sa to teba zaľúbil, že to bolo prvého dňa, keď som ťa videl, tak sa mi zmenil život ako na popo. A ja chcem si za to ďakovať, lebo v tento rap, tento text, je to tlak, keď som ti povedal, že poďme na to raz. A ty si chcela, ty si sa smala, ty si plakala, ja som sa smál, no od teba, lebo si bola hlúpa. Keď mi otec nadával a ja som sa smial, keď mama mi mu povedala, že choď z domova, ja som sa smial, ja som nechcel plakať, pochopte, že tento rap je o vás, ej, mena Isa a Manflay is. Chcem ti povedať, že môj srdečko patrí tebe, nepatrí iné, že nie len čo je len tebe. Aj keby som povedal, že 27-0, hej, A, B, C, D, E, F, G, H, poďme na to, čo chceli robiť, dosiahnuť teraz máme šancu, čo sme chceli dávno. Tak daj pero a idem písať rýchlo. Keby som ti povedal 20.06, keby si dal 20 golov, tak si frajer. A tak mi povedali chlapci do školy, keď dám 15 golov, tak mi dajú morelové. Ha! Hej, neviem čo robiť do seba, neviem robiť neviem čo robiť sám so sebou, veď som taký debol, som na smiech vám, dievčatá, odpovedzte mi, keď sa vám nepáčim, keď sa vám páčim, keď sa vám páčim, tak povedzte áno, alebo nie, veď som taký milý chlapec, že sa to nedá povedať, že som pre vás taký milý a